Po roku sa v Holíči opäť zišli vyznávači a milovníci Mariášu. V prvú decembrovú sobotu súperili v rámci 7. ročníka záhoráckej Mariášovej ligy. Zabojovať o pohár primátora mesta prišlo rekordných 72 hráčov zo Záhoria i ďalších kútov Slovenska. Tí najvzdialenejší merali dlhú cestu až zo Žiliny. Na oficiálnom otvorení zástupkyňa primátora Lenka Látalová všetkým popriala najmä veľa šťastia, rozvážnu myseľ a dobré karty. Po takmer 6 hodinách bolo o víťazovi rozhodnuté. Pohár primátora odovzdal Zdenko Čambal najúspešnejšiemu Jaroslavovi Šajdíkovi z Ružindola. Pohárové ocenenie si odnesli aj ďalší dvaja súťažiaci, Bratislavčan Roman Leskovský a celkovo tretí Stanislav Orechovský z Rohožníka. Z dvojice domácich holíckych hráčov sa viacej darilo Jozefovi Hetešovi, ktorý obsadil pekné 5. miesto. Jozef Jerovnický sa musel uspokojiť s umiestnením v 4. desiatke.